Nezobraziť položku ovládací panel v ponuke Start. Kliknem pravým tlačítkom myšky do panelu Úloh a v otvorenej miestnej ponuke potvrdím položku Vlastnosti. V otvorenom dialogovom okne Vlastnosti panela Úloha ponuky Start kliknem na nastavacie uško ponuka Start a tlačidlo Prispôsobiť. V ďalšom dialogovom okne Prispôsobenie ponuky Start kliknem na nastavacie uško Spresnenie a v ponuke položky ponuky Start si vyhľadám položku Ovládací panel a prepínač pri pozícii Zobraziť ako prepojenie prepnem do pozície Nezobrazovať túto položku. Nové nastavenie potvrdím kliknutím na OK a dialogové okno Vlastnosti panela Úloh a ponuky Start potvrdím na tlačítko Použiť a zavriem dialogové okno kliknutím na tlačítko OK. V ponuke Start sa položka Ovládací panel nebude zobrazovať.